Možno ste videli film Titanic. Väčšina ľudí ho videlo, a čo nevideli ste, tak ste aspoň počuli o Titaniku. Titanic bola obrovská loď, veľká. Ja ako chlapec som videl tú prvú verziu, natočené, kde so šampanským dávali na šnúrke nejaká tá dáma, prvá dáma, som nevedel ani čo to je, bo babka mi hovorila, že to je naozajstné, to sa tá udalosť naozaj stala. Tak Titanic, hej, no, povedala, dávam ti meno Titanic, a pustila na tom špagáte tú fľašu šampusu, a to sa rozbilo. To sa rozbilo, no a boli pyšní a nadutí, lebo hovorili, to je, je to nepotopiteľná loď. Má dvoje dna, jedno i druhé, nedá sa potopiť, lebo keď sa zrobí diera, to druhé dno to zachráni. Nepotopiteľná loď. Z Biblie poznáme príbehy Noé a poznáme takisto Sodoma Gomora. Noé, keď staval korab, všetci sa s neho smiali. Na suši stáva loď. No ale to je hlupák. Všetci sa smiali. Keď loď pred Sodomou Gomorou, pred zničením Sodomy Gomory, keď loď hovoril o tom, že príde nešťastie, všetci sa s neho smiali. Všetci sa s neho smiali. Tak, jak sa posmievali na Titaniku. Od svojho priateľa som počul, že na niektoré časti lode vypísali ruhavé vety a proti Bohu. A takto poskladali Titanic. Vieme dobre, ako to skončilo pri Noémovi. Keď prišla potopa, bola oneskorená ľútosť, oneskorený plač, nepomohlo im to. Utopili sa. Keď prišla Sodoma Gomora, čo Lot predpovedal, že príde Božia spravodlivosť, nepomohlo im to. Oneskorené boli zničení. A Titanic, oneskorená ľútosť a strach, depresia, úzkosť, neistota. Možno to ty teraz cítiš. Mám, pán farár, taký strach. Mám takú úzkosť. Mám takú depresiu. Mám takú neistotu. Čo sa to so mnou deje, pán farár? A ja týmto ľuďom hovorím, máš dieru v duši, jak Titanic. Kto ju spravil? Diabol. A keď ju spravil? Keď si vedome a dobrovoľne z desatoro porušil prvý Boží príkaz. Prvý? Veď z toho sa ani nespovedám. No to je chyba. Jak je ten prvý Boží príkaz? Na prvom mieste musí byť Boh. Zjednodušene ten prvý Boží príkaz. Ak nie je na prvom mieste Boh, všetko bude chaotické. Na prvom mieste v tvojom živote musí byť Boh. Ak tam nie je Boh, tak je tam niečo, alebo niekto, nejaký Božík, a ten ťa potopí. Stamade diabol vždycky zrobí dieru a stamade prídu všetky hriechy a potom ty máš strach, úzkosť, neistotu a topíš sa. Topíš sa. Topíš sa. Nie je na prvom mieste Boh. Čo tam je? Práca, zábava, oddych, relax, šport, partner, partnerka, priateľ, priateľka. To je tvoj Boh. Ona môže všetko. To není pravda. On môže všetko. To není pravda. Mladí ľudia niekedy si partnera dajú, a to je môj Boh. Dieťa dáme, to je môj Boh. Nejakú vec, kariéru, to je môj Boh. Jak to vyzerá v praxi? Mal som sa ísť modliť, potom sa pomodlím. Mal som ísť do kostola, potom. Mám ísť na spoveď, potom, zajtra, nikdy. Už nie je na prvom mieste Boh. Ako dáme na prvé miesto Pána Boha? Drahí bratia a sestry, veľmi jednoduché. Tu a teraz, v tejto chvíli, môžeme dať Boha na prvé miesto. Jak sa dáva na prvé miesto Boh? Presne kláňaním sa. Akým spôsobom? Môj Bože, všetky tvoje príkazy a zákazy chcem splniť. V tú ránu je Boh na prvom mieste. A to už je koniec? Ne, kamaráde, to je začiatok. To je začiatok čoho? Tvojho obrátenia. To je len začiatok. Keď ma dakto zapal plúc a neprizná to, doktor nebude behať za ním po meste, po Bratislave, alebo po Košice, alebo po Prešove s rengénom. Nechce sa dať s rengénom? Nie. Nebude za ním behať. Doktor nebude behať. On musí prísť k lekárovi, aj keď nevie zadefinovať, čo mu je, ale povie, tu mám bolesť, pán doktor. Tu mám bolesť. A rozhodnem sa, všetko, čo mi primár, primárka povie, doktor, doktorka, čo mi povie, splním.
všetky jeho príkazy a zakazy splním. Začiatok musí povedať, mám bolesť, v tú ráno dávam ako toho doktora tu hore, vnútorne rozhodnutie a potom hneď za tým ide všetko, čo mi prikáže, zakáže, splním, chcem splniť. A doktor povie, poď si láhnuť do nemocnice, poďme tabletky, injekciu do zadku, infúzia do ruky. Prehoďme do duchovnej oblasti. Tak je to aj s liečbou tvojej duše. Všetky prikázy a zákazy chcem od toho najdokonalejšieho primára splniť. Ten najdokonalejší primár Kristus. Všetky prikázy, zákazy. Vynikajúco, to je začiatok. Začiatok obrátenia, vynikajúco, už je na prvom mieste Boh. A teraz liečba. Injekcia do zadku. Spoveď. Pre našich bratov, sestry, neveriacich. Pokáne. Čo je pokáne? Oprava toho, čo som pokazil. Keď môžem opravať, čo som pokazil? Keď v pokore priznám, že som pokazil. Prosím, toto tu je prvé. Potom infúzia do ruky, svätá omša. Pre našich bratov, sestry, neveriacich. Tam, kde som sám, samotná s Bohom. Jak najbližšie sa dá k nemu prísť? Po svätej omši idem najbližšie, liturgicky najbližšie. Toto je... Potom tabletka, horká tabletka, nepríjemná, ale užitočná horká tabletka, modlitba. Ak dačo treba zmeniť v svojom živote, človeče, vždy je to modlitba. Modlitba na kolenách. Čo je to modlitba? Nemusí fyzicky na kolenách, sme hovorili, čo je to kláňať sa v duchu a pravde. Všetky príkazy, zakazy chcem splniť. To je modlitba na kolenách. Vtedy, keď je človek na kolenách, vtedy je najsilnejší. Pokoruje sa pred Bohom a ide do spolupráce s Bohom. To je ono. To je ono. Na prvom mieste je Boh.